Viete, čo najlepšie priniesol príchod Samsung Galaxy Z Flip 5 na náš trh? Pokles ceny Z Flip 4. Tá totiž stojí dnes v oficiálnom obchode Samsungu s 8 GB rámkou, teda rovnako ako táto novinka, a 256 GB úložiskom, teda rovnakým ako táto novinka, 750 eur. Pričom s rovnakou konfiguráciou stojí Z Flip 5 1200. Je to odvážna cena. Pričom novinkou je hlavne Väčší display, toto je Always On Display, môže sa zobraziť poťuknutí alebo neustále a dvojitým poklepaním prebudím už odomykáciu alebo skôr odomknutú obrazovku, teraz už nastalo to odomknutie pomocou rozpoznania tváre, môžem ísť do strany, tu už mám Good Lock dôležitá aplikácia, ktorú si nainštalujte, pretože máte prístup potom k ovládaniu, plnohodnotnému ovládaniu, ja som si tu nainštaloval alebo nastavil skratky k Facebooku, k mapám, k YouTube, hoci čo, naozaj môžem ísť do Gmailu, tu mám nejakú správu e-mailovú a potom môžem napríklad na ňu aj odpísať, skúsime to a uvidíte klávesnicu. Všetko funguje tak, ako som si predstavoval pri predstavení toho telefónu. Akurát musíte nainštalovať Good Lock aplikáciu, alebo si potom môžete pozrieť predpoveď počasia na ďalšom vidžete, alebo napríklad dnešné kroky. Ten displej je mimochodom, prepočítaval som to, 0,35 megapixelový, teda 350 tisíc pixelov asi, a ten predtým v Z Flip 4 má len 130 tisíc pixelov, takže je to, no nie trojnásobný nárast, ale takmer trojnásobný nárast pixelov a teda možno aj plochy. Vnútorný displej zostal, teda 120 Hz AMOLED alebo 1 až 120 Hz AMOLED 6,7 palcový. Máme tu samozrejme o rok podporu softverovú, takže Android 13, ale bude tam aj 14, 15, snáď aj 16. Nemáme tu mimochodom Samsung DeX podporu. Oproti vlanejšku, teda oproti Z Flip 4, tu máme e, nový dizajn, tenší dizajn po zatvorení, to znamená, že je to takmer ten istý telefon, hmotnosť rovnaká, rozmery rovnaké, všetko rovnaké, akurát keď ho zavriete, tak je tá medzera menšia. Ale ja to mám celé v puzdre, ktoré dosť úspešne chytá prach, aj tie objektívy, ktoré sú samostatné, aj všetky tieto časti, takže keď to dávam do vrecka, tak je to často v tých záhyboch zaprášené. Pozor na to. Inak obal od Samsungu chválim a asi by som si kúpil tento originál, alebo by som hľadal niečo podobné. Veľmi fajn riešenie. No a tu už vidíte čiernu verziu, od ktorej sa všetko možné odráža. Regulácia hlasitosti je veľmi vysoko, podobne ako v minulosti. Čítačka odtlačkov prstov v tlačidle ani som mi nezapínal, o domykanie mi stačilo. Táto fólia na displeji opäť ostala. Je často zamazaná odtlačkami, na slnku sa to zleskne a oproti napríklad S23 je to úplne iná práca s telefónom na slnku, aj fotografovanie nie je to také pohodlné. Takže toto je skôr telefón pre tých, ktorí oceňujú túto zatváraciu konštrukciu, než pre tých, ktorí radi často pracujú s veľkým displejom ale ten rám vyzerá dobre, je to opäť o trošku o generáciu lepšie. Ja keď chytím Z Flip 3, kolega ju má napríklad v práci, tak mám veľmi dobrý pocit z toho telefónu, akorát jemu sa už odlupuje tá fólia, niečo sa mu stalo v lete, je to samozrejme na záručnú výmenu alebo na opravu, myslím, že aj zadarmo, ale sklame to človeka. No a obávam sa, že sa to niečo podobné môže stať aj tu, pretože je tu opäť tá vlnovka, nie je to úplne rovný displej po roztvorení, to sa nedá a celkovo sa v tomto smere veľké zmeny neudiali. Samozrejme Always On funguje aj tu a musím povedať, že pri týchto otváracích telefónoch by mal majiteľ uvažovať aj nad tým, že bude mať ten telefón roztvorený na stole napríklad počas pracovného dňa a že ho zatvorí až keď napríklad odíde, odíde niekam preč a bude ho dávať do vrecka alebo do kabelky. Pretože naozaj takto fungujete úplne ako s hociakým iným telefónom len sa musíte trošku odnaučiť to stále zatvárať lebo je to lákavé. Máme tu Qualcomm Snapdragon generácie 2, teda Qualcomm Snapdragon 8 generácie 2, ktorý je vyladený pre Galaxy. Je to veľmi dobrý chipset. Aj tá výdrž na nabitie rovnakej batérie 3700 je veľmi príjemná. Neporovnával som to presne, ale mal som dobrý pocit z výdrže, aj z výkonu, aj z rýchlosti zo všetkého, ale už v Lani to bolo výborné. Paradoxne som bol na Janošikových dierach s týmto telefónom a Rovnakú situáciu som zažil aj pred pár rokmi. Neviem, či to bola Z Flip 3 alebo kolkatka, ale mal som tam problém s tým foťákom fotiť v zatvorenom stave. Jasne, dá sa to. Je to úplne bežná vec. Musíte sa trošku pohrať, zoštipnúť do strany, prepnúť na video, na fotku, potom vyrolovať hornú ponuku a prepínať 9 16 alebo full alebo podobne. Skladka, naozaj sa pohráte s tým, skúste poposúvať dopredu, dozadu, hore, dole, dvomi prstami a tak ďalej. Prídete na ovládanie toho, tých foťákov aj na vonkajšom displeji, ktorý je konečne veľký. Ale Nevidím na to úplný dôvod, keď chcem niečo fotiť, no nechcem fotiť seba samozrejme, ale vodopády a rebrík a, a okolitých ľudí a podobne, kamarátov, detí a tak ďalej. No a práve na toto mi príde oveľa rozumnejšie vyťahovanie napríklad takého iPhoneu alebo Samsungu Galaxy S23 z vrecka, cvák a zase dám naspäť a je to, mám pocit, že rozumnejšie, lepšie, než takýto vyklapací telefón. Takže je to naozaj špecifická línia, dokonca Apple nám ukázal, že opäť nepredstavuje žiadny roztvárací telefón, že tejto linii neverí ešte úplne, takže Samsung je v tomto sám s Motorola momentálne u nás a sem tam aj nejakým čínskym výrobcom. Ja som rád, že Samsung ostal verný aj Z Flipu, aj Z Foldu, že ich inovuje, obnovuje, ale tie zmeny sú malé a ide to maličkými krokmi čo sa dá povedať o všetkých telefónoch rôznych form faktoroch, pretože dnes sa neoplatí kupovať každý rok nový telefón, oplatí sa kupovať každé 2, 3, možno aj 4 roky, a je to dobré, pretože ja som ekologicky ladený a kupovať len pretože to je nové sa dnes už nevypláca. A preto aj spomínam tu za Flip 4. No, ale teda fotenie má to svoje čaro pri napríklad portrétnych fotografiách, že sa vidíte a fotíte sa veľmi dobrými foto fotoaparátmi ktoré sú podobné ako v lani. Dokonca aj to približovanie má nejaký význam, k tomu sa dostanem. Ale po roztvorení tu mám trošku horší displej s menšou svietivosťou alebo teda s tou fóliou na displeji, ktorá sa jednoducho leskne a je zamazaná a treba ju častejšie čistiť. A ja vám poviem, že radšej na fotenie by som si kúpil S23 alebo S23 Plus alebo niečo podobné Ultra. Ale skrátka v tej cenovej kategórii by som hľadal radšej sériu S. Toto je telefón, ktorý ponúka aj dobré fotky, aj dobré videá, ale hlavne má zaujať tým tvarom. No a keď už hovorím o tom fotoaparáte, tak môžem povedať, že napríklad to dvojnásobné približenie digitálne, porovnával som to s iPhone 13 mojím, tak tie výsledky sú oveľa lepšie. Napríklad vidím tam viac detailov. Takže dá sa to aj to dvojnásobné približenie použiť, digitálne približenie, aj to oddielenie širokáč je veľmi fajný, naozaj široký. A celkovo fotoaparáty sú veľmi fajn, ale to boli aj v Lani. A keď to porovnávate s hocičím priemerným A54 alebo niečím v strednej triede, tak to fotí trošku lepšie. Tu už mám nejakú tapetu, to si vyrábam sám väčšinou túto fotku. Potom som tam dal podľa toho aj tému. Prispôsobil som farby do takýchto sivých. A páči sa mi, že množstvo ikon od Samsungu a od Google je prispôsobených. Takže naozaj YouTube, kalkulačka, Galaxy Wearable, lebo som testoval aj hodinky Galaxy Watch 6, Samsung Health, mapy, všetko je proste pekné sivé. No a potom Facebook napríklad je modrý alebo Messenger. Viac som si toho neinštaloval, od Microsoftu máme tiež nainštalované nejaké veci, tie už takéto sivé nie sú. Škoda. Tu by som možno očakával väčšiu úpravu. No, nedá sa nič robiť, tak toto mám aspoň pekné, elegantné v jednej farbe, lebo som tam nechal iba apky od Google a Samsungu. A ja sa hlavne teším na vaše komentáre od používateľov, ktorí majú už Z Flip 5, aby mi napísali, ako sú s tým spokojní a prečo si ho kúpili a, a prečo to dáva zmysel. Mne to až taký zmysel nedáva, pretože ten vonkajší displej je stále malý na hranie sa s telefónom, ale šetrí batériu, uznávam. Keď si niečo pozriem, tak jednoducho je to menší displej, menej to spotrebuje energiu. No a potom, keď potrebujem reálne odpisovať veľa, veľa, tak už otváram telefón. Nezabudejte, môže byť aj stále otvorený, vôbec mu to neuškodí. Ešte sa musím vyjadriť ku zvuku. stereo reprodukcií porovnával som hlasný zvuk zo so Zflip 3. Naozaj nastal nárast aj hĺbok, aj mohutnosti toho zvuku, aj celkového prednesu. Páči sa mi jednoducho zvuk zo so Zflip 5 viac než zo so Zflip 3 a už to pri pozeraní videí dáva zase o čosi väčší zmysel. Takže aj na toto je Zflip 5 fajn. Teším sa na vaše komentáre. Naši patróni na patreon.com lomeno digitálky vidia toto video skôr a bez reklám. Tam prebiehajú samozrejme rôzne súťaže, oplatí sa prispievať 1 euro mesačne úplne stačí, veľmi mi to pomáha v mojej práci vo voľnom čase. No a potom samozrejme ostatní už vidia toto video trošku neskôr, ale v takéto podobe teda ako vždy. Teším sa na každý komentár, teším sa na každý príspevok a ak sa vám niečo páči v komentároch, tak to olajkujte, nech je to vyššie. A prečítajte si vždy aj popis videa, tam predsa len možno niečo zabudnem, doplním, oplatí sa to za každým. Platí to aj pre ostatné videá. Majte sa pekne, toto bol Z Flip 5, Samsung Galaxy Z Flip 5, ešte sa vám prihovorím s hodinkami, teda Galaxy Watch 6. Stačí si počkať, vidíme sa na tomto YouTube kanáli Digitálky. Ahojte.